Pripravil som si tu takú hostinu. Ideme sa teraz tak akože posledné jedlo. Mám tu šalát. Mám tu takú rice zo špáru. Rice to je vlastne taká polystyrenová. Polystyrenová? A tieto... Polystyren, nie. Burizónová čokoláda, to znamená burizónia a mliečná čokoláda. Zemiaková kaša, meso a samozrejme šalát. Potom si ešte tu dám, tu som si doniesol ľadové kocky, som si doniesol, si rovno natočím. Už počuješ, ako to tam krásne žblunká. Už to ide. Dobre, takže máme aj kólu. Máme takú kólu s ľadom, tu máme šalát, zemiaková kaša, meso, rice. Teraz pozerám na stránke, aké nové hovná pridali. Pozerám vám väčšinou, lebo tu som akože, to je vlastne moja stránka, však hovno.sk, to ešte funguje. Popri tom budem pozerať tieto sračky. Tak si vychutnám toto jedlo. Vymyslel som to takto. Tu mám, ako sa to volá, prosím ťa? Toto je vlastne obliečka na vankúš, ale ja to nepoužívam vôbec, odkedy to mám. Tak to budem používať ako podbradník, aby som nezadrbal podložku pod myšku a klávesnicu, tak som si to takto dal. Sem som dal ešte trochu vehelťu. A potom to vieš vyprať, vieš ako. No. Dobre, to je všetko teda, no. Musím si otvoriť okno, lebo druhej miestnosti mi ide klíma. Zatvoril som si dvere, aby som nenasmradil šalátom. Idem si to vychutnať. A to je všetko, no. Uvidíme. Uvidíme zajtra, čo bude. Veľké plány, veľké plány. Vieš, ako, nie, to sú také veľmi drsné plány. Ja som povedal, veľmi drsné plány budú. Nechci vedieť, basot. Nechci vedieť. Nechci vedieť. Idem sa vyhrážať Vladimirovi. Takže to je len taká indícia. Však uvidíme. Dobre. Kóla, šalát, toto, rice, zo špáru, rice, hovná. To je všetko, takže idem do toho. Skočím, hupu, a potom hupu, a potom hupu, a potom hupu, a potom hupu. Mám tu to isté, čo som tu už mal. Tato plachta alebo pandera alebo podbradník sa osvedčil, chráni to dobre. Takže čerstvo vypražené meso, kaša, zbytok šalátu, to klasické uhorka, paradajky, paprika, cibuľa, nálievka. Posledný nápoj, ktorý je teraz iný, tento nápoj je broskyňa a mango. Potom máme tu zoru, ruskú kolu. A to je asi tak všetko. Idem pozerať popri tom Gomez a Tavares. Starú klasiku z 2003. Že to je ešte taká celkom dobrá kvalitka, tie francúzske. To teraz sa pustím rovno do toho. A neviem, treba ešte niečo k tomu dodať. To je ďalší nápoj. To je vlastne, kde som mal ananás. Ananás tam bola ten zbyt, počkaj, ananás, mango. A toto je vlastne mango a broskyňa, šalát, ten istý, čo aj minule. Aj dneska, čo bol, nerobil som viac, stačilo úplne takto. Dal som si to takéto dovozy, ktoré, kde som si to dal skladovať. Nebudem to už prehadzovať. Zoro, tu máme Zoro, proste kólu z Ruska. Zoro kólu. A tieto mesa, také špeciálne, také špeciálne suché strúhanke. To je asi tak všetko, Gomez a Tavares, jedlo, piť, všetko tu je. Dej sa na to, akože Gomez a Tavares.